Dobrý deň. Dnešné stretnutie bude venované príchodu Slovanov na naše územie a prvým štátnym útvarom, ktoré na našom území vytvorili. Táto mapka nám ukazuje situáciu v priebehu sťahovania národov. Červenou farbou máme vyznačenú šípku alebo cestu, ktorou vstúpili do strednej Európy Huni, zatlačili na germánske kmene, ktoré žili na pomedzi riek Rín, Labe a Dunaj. A ten tlak, ktorý vyvinuli, prinútil Germánov preraziť Limes Románus a prispel významnou mierou ku zániku Západorímskej ríše. Predpokladáme, že pravlasť Slovanov, teda tam, kde Slovania pôvodne žili, sa nachádzali medzi poľskou riekou Wisla, ruskou riekou Dnieper, jej stredný tok, a niekedy v 5. až 6. storočí predpokladáme, že sa Slovania pohli 3 smermi: východným smerom, západným smerom a južným smerom, a osídlili územia, ktoré do veľkej miery osídľujú dodnes. Táto mapka nám zobrazuje súčasné rozmiestnenie Slovanov, ktoré do veľkej miery zodpovedá tomu, čo sa udialo v tom 5. 6. storočí. Medzi východných Slovanov považujeme Rusov, Bielorusov a Ukrajincov. K západným Slovanom patrili Česi, Slováci, Poliaci, Lužickí Srbi. No a južní Slovania sú Srbi, Chorváti, Bulhári, Čiernohorci, Bosniaci, Slovinci a Macedónci. Takto teda vyzerá rozloženie slovanského osídlenia v súčasnosti. To, čo pomáhalo archeológom nejakým spôsobom situovať Slovanov na isté územie, sú typické archeologické vykopávky, ktoré poukazujú na taký typický spôsob budovania obydlí Slovanov. Boli to tzv. Polozemnice, kde časť toho pôdorysu tej budovy bola uložená v zemi, zhruba 0,5 až 1 meter, a potom mali nadzemnú časť. Tieto polozemnice sa našli vo viacerých zoskupeniach, niekde pri rečom osídlení, niekde to boli naozaj veľké zoskupenia obklopené hradiskami. A tá polozemnica mala ešte takú jednu charakteristickú črtu, a to, že v rohu tej polozemnice sa nachádzala pec alebo vykurovacie teleso a pôdorys mali obdĺžnikovitý, respektíve štvorcový. Ďalším takým identifikačným prvkom dôležitým bola tzv. Keramika pražského typu, ktorá nebola vyrábaná na hrnčiarskom kruhu až od nejakého 8. storočia a bola zdobená buď rovnými líniami alebo vlnovkami. Táto keramika pražského typu sa takto volá preto, lebo najpočetnejšie nálezy takéhoto druhu keramiky sa nachádzali okolo dnešnej Prahy. Vieme, že Slovania pôvodne žili v kmeňových zväzoch. Ich prvé nejaké zjednotenie zapričinil susedný kmeň Avarov. Boli to kočovníci, ktorí niekedy začiatkom 7. storočia začali aktívne útočiť na novousídlených Slovanov na tých územiach v Karpatskej kotline. O Avaroch vieme teda, že to boli kočovníci. Vieme, že si budovali sídla s takými akoby kruhovými valmi, ktoré nazývame hrinky. A práve tieto intenzívne útoky Avarov spôsobili alebo prinútili Slovanov sa združiť proti avarským nájazdom, a na ich čelo sa postavil kupec Samo,
ktorý mal franský pôvod, bol to Frank. A trvanie samovej ríše ohraničujeme rokmi 623 až 658. A sú to roky samovej vlády a jeho smrti, pretože po smrti Sama sa táto ríša rozpadá a vieme, že Slovania naďalej žijú v istých kmeňových zväzoch a neskôr si začínajú zakladať kniežatstvá. Keď sa pozrieme na tie roky a premietneme si, čo sa dialo vo svete v tomto období, tak to je presne ten čas, kedy sa kreovala arabská ríša, kedy Mohamed uteká z Meky do Mediny a neskôr v roku 631 zjednocuje arabské kmene a zakladá arabskú ríšu. Franský kupec Samo viedol Slovanov úspešne v boji proti Avarom, ale takisto so znepokojením sledovala susedná Franská ríša, že na jej hraniciach alebo blízkosti jej hraníc vzniká silný štát, ktorý dokáže odolávať aj Avarom. A tak došlo aj k vojenským konfliktom medzi Frankami a medzi Samovou ríšou, ktoré skončili pre Samovú ríšu víťazstvom nad Frankami. Spomína sa vo viacerých písomných zdrojoch bitka pri Vogasdisburgu, ktorá vieme, že sa odohrala v roku 631, ale nevieme presne situovať to miesto, kde sa Vogasdisburg nachádzal. Samová ríša teda úspešne odolávala Avarom, úspešne odolala franskému útoku a až do Samovej smrti pôsobila ako jednotný štát. Táto mapa zobrazuje situáciu v ranom stredoveku v Európe. Je zrejmé, že táto mapa zachytáva obdobie po roku 843, kedy sa Verdunskou zmluvou rozdelila Franská ríša na 3 časti, na západofránsku, východofránsku a tzv. Strednú časť, ktorá zo začiatku bola v okolí Paríža, neskôr zasahovala vlastne do Talianska a stala sa akoby zárodkom budúceho talianskeho štátu, tak ako východofránska ríša sa stala základom Nemecka. A tento obrázok, alebo táto mapa nám zobrazuje Veľkomoravskú ríšu v čase jej najväčšieho rozkvetu, čo bolo za Svätopluka. Vidíme, že okrem Franskej ríše na mape zachytávame ešte stále Arabskú ríšu, ktorá ovláda veľkú časť Pyrenejského poloostrova, stále celú Severnú Afriku, no a takisto Blízky východ. Vidíme tu Byzantskú ríšu, ako ešte stále významného hráča zaberajúceho dnešné Grécko a prakticky celý poloostrov Malá Ázia. Vidíme tu Bulharov, ktorí, ako sme sa učili o Byzantskej ríši, ohrozovali v 8. a 9. storočí Byzantskú ríšu. No a vidíme tu ďalší slovanský štát, ktorý vzniká na východe s centrom v Kieve. Bola to tzv. Kievská Rus, ktorá vznikla zjednotením Novgorodského a Kievského kniežatstva. Dejiny Veľkomoravskej ríše datujeme od roku 833 a do roku 907. Rok 833 je rok, kedy Mojmír, vládca Moravského kniežatstva, vyhnal z Nitry Pribinu, vládcu Nitrianskeho kniežatstva, spojil obidve kniežatstva a tak vznikla Veľkomoravská ríša. Nitrianske kniežatstvo teda existovalo už pred vznikom Veľkomoravskej ríše a vieme o ňom dokonca aj to, že v roku 828 franský biskup Adalrám vysvetil prvý kostol v Nitre a teda je zrejmé,
že franskí kňazi, tí kňazi, ktorí prichádzali z Franskej ríše, postupne christianizovali, pokresťančovali aj územie dnešných Slovanov. Je to dôležitá informácia, pretože mnohokrát sa chybne uvádza, alebo žiaci si to často mýlia tým, že kresťanstvo na Veľkú Moravu priniesli Konštantín a Metod. Nie je to pravda. Kresťanstvo už na území Veľkej Moravy bolo ešte vlastne pred jej založením a vieme, že kresťanstvo teda priniesli na Veľkú Moravu predovšetkým franskí kňazi. Keď Mojmír vyhnal Príbinu z Nitry, Príbina odchádza najskôr, hľadá svoje útočisko vo východofranskej ríši, kde od Ľudovita Nemca dostáva nové územie do svojej správy Príbina, a to je pri Blatenskom jazere, čo je dnešný Balaton na území Maďarska, ktorý sa v tom čase nazýval Blatnohrad. Významným centrom Veľkej Moravy na našom území bol nesporne Devín. Bolo to veľmi silné veľkomoravské hradisko. Mojmír sa usiloval o osamostatnenie spod vplyvu východofranskej ríše. Frankom sa ale podarilo Mojmíra zosadiť a dosadili na jeho miesto Rastislava. Rastislav sa usiloval v podstate o to isté, o čo Mojmír, o osamostatnenie sa spod vplyvu Franskej ríše, ale ten spôsob, ako to robil, bola kombinácia vojenských akcií a takých politicko-kultúrnych akcií, ktorou vlastne alebo za ktorou stála myšlienka, aby sa Veľká Morava stala samostatným arcibiskupstvom a teda cirkevne podliehala nie pod Franskú ríšu, pod bavorského arcibiskupa, ale priamo pod pápeža v Ríme. Cieľom bolo teda presvedčiť v prvom rade najskôr pápeža, aby takéto arcibiskupstvo povolil. A tak sa uskutočnilo niekoľko významných diplomatických misií. Tá prvá misia viedla do Ríma. Rastislav vyslal najskôr požiadavku o vytvorenie arcibiskupstva k rímskemu pápežovi, ale táto mapa nám jednoznačne ukazuje, že Rím bol súčasťou Franskej ríše, teda pápež bol pod intenzívnym tlakom východofranského panovníka. Keďže pápež nezareagoval nejako na tú požiadavku Rastislava vytvoriť samostatné arcibiskupstvo z Veľkej Moravy. My vieme, že boli dve centrá, dvoch najvýznamnejších patriarchov. To jedno bolo v Ríme, to bol pápež, ale vieme, že druhý významný patriarcha sídlil v Konštantínopole alebo v Carihrade, tak ako ho volali Slovania. A preto druhá misia po tej neúspešnej rímskej misii smerovala práve do Konštantínopolu, do Carihradu, a byzantský cisár Michal III vydal súhlasné stanovisko a vysiela na územie Veľkej Moravy bratov Konštantína a Metoda z mesta Solún, boli to solúnski bratia, ktorí prichádzajú na Veľkú Moravu výborne pripravení, pretože prinášajú so sebou nový zákon, preložený do staroslovenčiny, na reči Slovanov. A zároveň prinášajú úplne nové písmo, takzvanú hlaholiku, ktorou je ten preklad nového zákona zapísaný. A vzniká taká veľmi zvláštna situácia, kedy
Veľká Morava sa stáva vlastne prvým územím, kde sa bohoslúžby nekonajú v latinčine alebo v gréčtine, ale konajú sa v jazyku, ktorému ľudia rozumejú, teda v staroslovenčine, a tým sa odkryla vlastne pre Slovanov celá tá spleť príbehov Nového zákona. Príchod Konštantína a Metoda na Veľkú Moravu a ich pôsobenie vyvolalo veľkú nevôľu zo strany franských kňazov, ktorí ich považovali za vážnu konkurenciu, a samozrejme aj východofranský panovník sa na túto misiu z Byzantskej ríše pozeral veľmi so znepokojením, pretože to znamenalo, že to môže smerovať k osamostatneniu Veľkej Moravy ako samostatného arcibiskupstva. A to vyvolávalo veľmi veľa sporov. Konštantína a Metoda franskí kňazi obvinili z bohorúhačstva práve kvôli tej slovanskej bohoslúžbe. A Konštantín a Metod museli svoje učenie odísť obhajovať do Ríma. Podarilo sa im obhájiť učenie v staroslovenčine. Tá cesta do Ríma bola veľmi úspešná. Metod naozaj bol vysvetený pápežom za arcibiskupa. Konštantín, keďže bol už veľmi starý a chorlavý, zostal v Ríme, kde prijal kláštorné meno Cyril, stal sa členom kláštora, mníchom, a zakrátko na to umiera. Metod sa vracia na Veľkú Moravu po rôznych peripetiách a zavádza kresťanskú bohoslúžbu na území Veľkej Moravy, avšak čaká ho prekvapenie v tom zmysle, že keď sa vracia na Veľkú Moravu, už nie je vládcom Rastislav, ale jeho synovec Svetopluk, ktorý sa na trón dostal v podstate takým spôsobom, že pôvodne správoval Nitrianske kniežatstvo ako blízky príbuzný Rastislava, ako jeho synovec, a po zrade vydal Rastislava Frankom s túžbou stať sa panovníkom celej Veľkej Moravy. Franská ríša ale zaujala úplne iné stanovisko. Síce zajala a uväznila Rastislava, ale nesúhlasila ani s tým, aby sa Svetopluk stal panovníkom Veľkej Moravy, a dosadili na miestodržiteľov Veľkej Moravy svojich vlastných grófov, voči ktorým Slavomír, jeden z veľmožov veľkomoravských slovanských, vyvolal povstanie, a toto povstanie mal prísť potlačiť Svetopluk, ktorého Frankovia poverili vedením vojska franského proti Veľkomoravskej ríši, s prísľubom, že ak teda bude úspešný, tak sa stane správcom Veľkej Moravy. Svetopluk naozaj prichádza na čele franského vojska na územie Veľkej Moravy potlačiť Slavomírovo povstanie, ale franské vojsko opustí, zradí Frankov, postaví sa na čelo povstania a podarí sa mu franské vojsko bez vojenského velenia poraziť. Ku pôvodnej Veľkomoravskej ríši Svetopluk rozsiahlými výbojmi pripojil ďalšie územia, ktoré vidíme na tejto mape, a dynastickým sobášom zobral si za manželku českú kňažnú Svetožízeň, pripojil k územiu Veľkej Moravy aj Čechy. Za vlády Svetopluka mala Veľkomoravská ríša najväčší územný rozsah, a po Metodovej smrti však sa jeho žiaci dostali do nemilosti, boli vyhnaní
z územia Veľkej Moravy a opustili Veľkú Moravu smerom na juhovýchod, na územie dnešného Bulharska, Chorvátska, Srbska, a ich odchod a pôsobenie u týchto južných Slovanov malo veľmi také zásadné dôsledky, napríklad v súvislosti s písmom, ktoré sa v týchto oblastiach používalo, pretože Metodovi žiaci zjednodušili hlaholiku. Tá zjednodušená forma hlaholíky ako písma sa nazývala cyrilika a neskôr sa z tejto cyriliky vyvinulo písmo, ktoré sa dodnes používa v Srbsku, v Bulharsku a takisto v rusky hovoriacich krajinách, a to je azbuka. Keď Svetopluk umrel pred smrťou, rozdelil územie svojej ríše medzi svojich troch synov. Mnohí z vás určite poznajú ten mýtický príbeh o troch prútoch. Ukázalo sa, že Svetoplukové obavy o jednotu krajiny budú opodstatnené, pretože už niekedy koncom 9. storočia prichádzajú v takých vlnách na naše územie maďarské kočovné kmene a po Svätoplukovej smrti využívajú oslabenie Veľkej Moravy nesvornosťou Svätoplukových synov a ku kľúčovej bitke došlo pri Bratislave, kde Maďari v roku 907 porazili veľkomoravské vojska a de facto obsadili Veľkú Moravu. Do tejto zložitej situácie negatívne pre Slovanov zasiahlo aj to, že po smrti Svätopluka, ktorý pripojil územie Čiech dynastickým sobášom k Veľkej Morave, keď si zobral svetožízeň, po smrti Svätopluka sa Čechy odtrhli a pripojili sa vlastne k Franskej ríši a toto České kráľovstvo bude do veľkej miery samostatné, ale bude súčasťou Svätej ríše rímskej národa nemeckého. No a samozrejme to oslabenie Veľkomoravskej ríše vyvolalo nadšenie u Frankov a príležitosť na to, aby svojho mocného suseda sa snažili oslabiť. Takže príčinou zániku Veľkomoravskej ríše bola jednak nesvornosť Svätoplukových synov, jednak útoky Maďarov a bitka pri Bratislave v roku 907, oslabenie Veľkej Moravy odstúpením Čiech z tohto štátneho útvaru a zároveň útoky Frankov. Východofránska ríša sa síce zbavila mocného suseda v podobe Veľkomoravskej ríše a veľkého konkurenta, ale pribudol im ďalší nepríjemný sused a boli to kočovné maďarské kmene, ktoré samozrejme sa snažili rozširovať svoju pôsobnosť aj na územie Východofránskej ríše. A naozaj to bol vážny problém, ktorý viedol nakoniec Ota I., nemeckého cisára, alebo teda cisára bývalej Východofránskej ríše, ktorá sa začala volať Nemecko podľa Ľudovíta Nemca, prvého správcu Východofránskej ríše. V roku 955 vo veľmi dôležitej bitke Oto I. porazil Maďarov na rieke Lech. Jediný maďarský kmeň, a veľmi významný, početný, ktorý sa nezúčastnil na tejto bitke, boli Arpádovci. Boli už však príliš slabí na to, aby mohli viesť aktívne výboje, ale zároveň dostatočne silní na to, aby zjednotil Gejza z rodu Arpádovcov z výšky maďarských kmeňov po tej katastrofe pri rieke Lechu. Maďari zanechali kočovný spôsob svojho života. Gejza prijal kresťanstvo od pražského biskupa Vojtecha a Gejza tak pripravil pre svojho syna Štefana pôdu na to, aby Štefan mohol byť korunovaný za prvého kráľa nového kráľovstva, ktoré zakladajú Arpádovci
Uhorska. A súčasťou tohoto Uhorska sa stalo aj Slovensko. Toto je mapa, ktorá nám zachytáva situáciu okolo roku 1000. V roku 1000 bol Štefan I korunovaný za uhorského kráľa, za prvého uhorského kráľa, čiže vznikol vlastne tento útvar, Uhorsko, ktorého súčasťou sa samozrejme stalo aj Slovensko, ako tzv. Horné Uhorsko, a takým riadiacim centrom toho Horného Uhorska bola práve Nitra. Vidíme tu bezprostredného suseda Uhorska a Nemecko. Okolo roku 1000 už existovalo samostatné Francúzsko, Taliansko, máme tu Bulharsko, Srbsko, Chorvátsko ako slovanské štáty. Čechy sa stali súčasťou Svätej ríše rímskej národa nemeckého, ale ako České kráľovstvo, ako jeden z mnohých prvkov, z ktorých sa skladala Svätá ríša rímska národa nemeckého. Na severe od Uhorska vzniklo Poľsko, no a ruské kniežatstva, Kyjevská Rus, existovali vlastne na východe. No a samozrejme ešte stále okolo roku 1000 funguje Byzantská ríša, ktorú za nejakých 100 rokov začnú vážne ohrozovať Turci a spôsobí to križiacké výpravy. Ešte sa pozrieme na Pyrenejský poloostrov. Okolo roku 1000 väčšinu, 2/3 Pyrenejského poloostrova ovládajú stále Araby, ale už na jeho severnej časti sa začínajú vytvárať kresťanské kráľovstvá, zárodok budúceho Španielska, budú tzv. Rekonkiste, v boji za dobitie územia, znovu dobitie územia, vytlačať Arabov z Pyrenejského poloostrova a v roku 1492 vytvoria jednotné španielské kráľovstvo na území Pyrenejského poloostrova. A od roku 1000 do roku 1526 sme boli aj my ako Slováci súčasťou Uhorského kráľovstva, ktorého hlavným mestom sa stala Pešť. A aj po začlenení Uhorska do rakúskej monarchie, Habsburskej monarchie až do roku 1918 to bude náš domov. O tom, ako to v ňom vyzeralo, budeme hovoriť na budúcich stretnutiach.